Na dnešnom sobotnejšom Everestingu sme stretli aj kamaráta Peťa, ktorého každý volá len Bunny Bunny, presne tak. Začneme hneď prvou otázkou. Koľkokrát si už vyšľapal hore? Teraz je to 8. Ráno si kedy prišiel? O 5. som vyrazil, 5.05. Nejaký povolený doping? Doping? Doping. 3 kila banány mám v aute. Čoko banána. To je jedine, čo mám. Kedy sa predpokladá ukončenie? Predpokladané ukončenie 9, medzi 9 a 10 večer. Výborné. Ale už teraz forma trošku spadla na polovicu, takže uvidíme, že čo z toho bude. Ale rád by som urobil 10 a potom uvidím, že čo. Tento výkon ťa nebude brzdiť na VR Horný les Moldava 2020? Ja si myslím úplne nie, hneď na druhý deň pôjdem tam urobiť výkon. Čiže zajtra v nedeľu sa vidíme na VR Horný les? A v Rebičku budem posledný, uvidíte tam môj čas. Na VR Hornom lese s akým časom rátaš? Aspoň 32 by som skúsil, ale uvidíme. No si trúfaš, teraz je najlepší, tuším Kuzmič 33.06. No. Ďakujem ti veľmi pekne. Čaute. Ahoj. Stretli sme ďalšieho cyklistu na Everestingu z Lemry, áno, presne tak, je to Danko. Teraz prvýkrát a vôbec po tejto asfaltke na bicykli prvýkrát v živote a v podstate ja nebojujem s Everestom, bojujem s gravitáciou a svojou váhou hlavne, takže nejde mi o počty opakovaní, budem pokračovať na Kojšovku a uvidím, pôjdem dole a tak, čiže jedine bojujem sám so sebou a so svojimi kilami, takže mňa výškové metry ani tak netrápia, ale čakám a chcel som to skúsiť kvôli tomu, aby som sa pripravil na VR-ko Horný les. Výborne, že spomenieš Horný les. Kedy ťa môžeme očakávať na VR Horný les Moldava 2020? Cez týždeň. Keď sa dohodneme a mi to pôjdeš ako predjazdec, aby som videl kade. Samozrejme, to akože nie je problém, čakáme ťa. Ďakujem ti veľmi pekne. Čaute. Stretli sme našho priateľa Lukáša Macaka pri pomníku SMP na Kojšovej holi, ktorého okrem zasadnutí vedenia obce môžeme stretávať aj v sedle bicykla. Koľkokrát si už vyšľapal hore? Bohužiaľ, točíš nesprávny čas, takže len prvýkrát, ale keď sa stretneme o nejaké 5. 6. večer, čo dúfam, že sa stretneme, uvidíme, ako ty budeš vládať, tak to budeme viackrát. Ten dnešný výjazd môžeme považovať aj za nejaký tréning alebo prípravu na niečo? Samozrejme, je to tréning na virtuálny pretek Horný les, ktorý organizujete. Virtuálny. Takže pevne verím, že sa ho zúčastním a počas budúceho týždňa. A pevne verím, že spravím nejaký fajn čas. No. Aký povolený doping si zatiaľ použil? Povolený doping? Tak dal som si jednu energetickú tyčinku a to je tak všetko. Ináč spáľujem svoje kalórie, preto som tak rýchly. Ďakujem ti veľmi pekne. Nemám za čo. Ahoj. Servus. Dnes v sobotu na Everestingu sme stretli aj našho priateľa Šaniho, ktorý sa pripravuje pravdepodobne na nejaký pretek. Ideme. Ahoj Šani. Ahoj. Ahoj. Tak tento rok žiaľ len prvýkrát, ale boli sme minulého roku v decembri, tuším, že 8. na mountain bikeoch s kamarátom. Registroval, že sa chystáš, tak som si povedal, že sa pridám ku tebe do partie ako prípravu na VR Horný les Moldava 2020, kde sa predpokladám aj ty chystáš. No, keď budem mať bike, tak asi hej. Máš ešte aj nejaký iný dôvod, že si tu? No, mám jeden veľký, lebo ma poctil pán starosta, môj dlhodobší kamarát. Takže som nemohol povedať, že neprídem s ním. Prišiel ma odprevadiť. A za to mu ďakujem veľmi. A ja ďakujem Šaníkovi, že je taký super kamarát, že príde so mnou, aj keď nevždy som presný časovo, ale spolu sme to zvládli. Ďakujem vám, chlapci. Ahojte. Servus. Tak sa vidíme v Moldave. Ďakujem. Ahoj. Uvidíme. Dobre, ahoj.